To je čierny. Mačička. Kocúrik, áno. A tu je Tož, medzerka. No, tak ale zase než. kulička a Môžeš robiť. F, G, E, A. Pekná melódia. Zahrám ti to ešte na klavíri, počúvaj. No, tu je Gabika. No, ale počkaj, ak to má byť Gabika, nemôže bývať Emil. No, takže toto je... vymazať. Vymazať. A chceš Gabiku? No, tak nájdi, kde býva. Jo. Gulička. A ešte posledná notička. V tomto takte je kto? Emil. Výborne. A štvrťová hodnota dostane ešte nožičku. Výborne. A poďme to... poďme to zatlieskať. Koľko tu máme dvopstel už? Jednu. Výborne. Tu máme... Dve. No, máme dve noty, Mravček. ale mravčekovia sú trošku kratší ako žabka. Čiže tu je pol... No, pol a pol. Čiže Polovica. to sú polovice, takže tu je dokopy jedna. Tu máme zasa žabku na jednu a zasa žabku na jednu, hej? Čiže ideme. Tak. Prvá, druhá, tretia. Štvrtá. Výborne. A teraz skúsi sama tlieskaš. Dobre, poď. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Výborne. Zaspievame si ju ešte, poď. Prvá, druhá, tretia, výborne. Prvá, druhá a znova Emil, Gabika. No, tretia a teraz dole, výborne. A Antoš. Prvá, druhá, až na tretia. Štvrtá, super. Prvá, druhá, Gabika, tretia, výborne. Čakaj. Dobre, ešte čakaj. Prvá, druhá, tretia, štvrtá, super.